No, tento strop má určitý význam. Je to kvetinové písmo a v ňom je zakomponovaný horoskop. Je to vždycky tak robené, ako je nasvietený kostol, tak vlastne je uložený ten horoskop. Je tu jeden veľmi vzácny obrázok, to na ten pelikán na tej skale hore. To je ktorý? Ten pelikán tam bielý. Tamto. Všade je znázorňovaný čiernom, my ho máme v bielom, to je taký jedinečný obraz tu. Tento strop bol dovezený z Rimavskej bani. No, na to, že bol dovezený a nie je celkom úplný, tak je vraj dobre uložený. Je tam tá uhlica s tými dvoma hlavami. To je začiatok vlastne... Začiatok horoskopu tam hore. Uh-huh. A je tam vlastne zakomponovaný aj ten slnovrat. Uh-huh. Ale ja vám presne neviem povedať. Ja viem, že tieto kvetinové obrázky znázorňujú väčšinou vodné znamenia. Uh-huh. Ale myslím, že aj ten pelikán, ale keď vám už nepoviem. Je to zaujímavé. A kto by to vedel možno rozlúštiť? Alebo... Chodia som z Budapešti, jeden profesor to akože skúma. Ja mám o tom aj knihu. Uh-huh. Napríklad tieto obrázky s tými melóny a také to ano. Znázorňuje, že tu je úrodný kraj. Uh-huh. Rozumiem. Ja som sa pri tých Maďaroch tu poučila, to mi troška o tom povedali, ja mám aj knihu, ale mám ju v maďarčine a mne ju nemá kto preložiť. 300-ročný orgán.